Čaute, čaute, vítam vás opäť u hry Mafia 2. Nachádzame sa v Joe'ovom byte, je to aktuálne kapitola 3. A ako hore vidíte, zvoní nám tu telefón, takže my si ho hneď ideme aj zodvihnúť. Joe v palác potešení, u telefonu Vítom. Vito, proč si včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joe'a. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ním mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito. Hodně štěstí, mi jo, bambíno. Tak jo, měj se, mami. Ano, čiže volala na matka, chce, aby jsme si zarobili nějaké peníze u pana Papalarda, lebo neví o tom, že robíme vlastně teraz prečou a všelijaké špinavé prácičky. A aby prostě byla spokojená, tak my za ním jdeme. Zdravíčko. Zdravíčko, zdravíčko. Hej, stlumte si to. Tady to... Počkat, ne, myslím, že musíme jít tady to. Co se tu děje? Hej, stlumte si to. Hej, stlumte si to. Tak by máš nějaký problém, no. Áno, zoberieme si naše auto, jasné, samozrejme. V minulom dieli sme si ho naozaj poriadne vytuningovali, všetko sme na ňom upravili farby, čiže je to naozaj teraz kvalitka. Dobre sa na ňom jazdí. Čiže si ho hneď ideme zase vyskúšať, troška povoziť sa na ňom. Možno nás bude toto auto dokonca sprevádzať aj celú túto hru, lebo tie autá sa vlastne dajú vždy uložiť do tej garáže. A potom si ich vždy môžete zobrať na každú misiu. Čiže možno nás bude sprevádzať až do konca hry toto auto. Poriadne na ňom najazdíme kilometrov, koľko sa bude dať. Tak, pred nami je tu policajná hliadka, to nie je dobré, dosť ma to znepokojuje. No keď sú na blízku, tak nemôžete urobiť nič, čo je vlastne proti predpisom, ale keď tu nie sú, keď vás nevidia, čiže nie sú na tej minimapke, tak môžete robiť hocičo. Tak ty, čo tu stojíš? Počkať, počkať, počkať. Nechcem tu nikoho pozrážať. Tí ľudia tu behajú cez cestu, jak splašení. Tak, dobre. Za chvíľu sa dostaneme, myslím, na diaľnicu, čiže potom by to už nemal byť taký problém. Tam už nám nebudú behať všelijakí občania. Dobre, dobre, takto. Teraz sa musím medzi tieto dve auta nejak prepchať, aby som to obehol. A tam, kde je ten žiedý auto, už vidíte tie doky, čiže za chvíľu sme tam. Čiže už tu nebude dlhá cesta. Takto. Vidíte, akú rýchlo som tu nasedil, všetky auta tu úplne predbieham. Mám prostě být... Rychle. Sakra. Počkať, nie, ja im zdrhnem. Tak, zdrhneme im takto. Tu musíme ísť aj tak dole do dokov. Á, dobre, striasli sme sa aj. A tu sú ďalší. Á, dobre, už sme nešli tak rýchlo. Áno, ja som si nevšimol tých policajtov, že boli na tej mape. A proste videli nás, ako tam turujeme po diaľnici. A to sa im asi moc nepáčilo. Tak, vystúpime. Super. A tu už vstupujeme do kancelárie. Zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek.
Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ech, pojď za mnou. No, tak nějaký ostrý bok nám, pán Vabalardo. Dost ostrý týpek. Ale my sa ho nebojíme, lebo pracujeme s Joe'om. A ten má prostě kontakty. Ten všetko vybaví, keby niečo. Teraz nasledujeme tohoto jeho pomocníka. A ide nám ukázat nějakou prácu, že čo budeme robiť. Nalož tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. $10, sakra. Však to nie je ani 10 euro, to čo za to kúpime? Nejaký jeden rožok s paštekou a so šunkou. Ach jaj, takáto tvrdá robota, to sa mi nepáči. Ale dúfam, že to teraz nebudeme musieť celé nakladať, lebo to je práca na celú hodinu možno. Za pol hodinu by sme to možno mohli skúsiť. Počkaj, dvere sú otvorené, ak budeme mať dosť, môžeme ísť preč. No, dobre, tak ideme preč zrovna. Čo sa tu s tým budeme? Hej, už si skončil? Jo, skončil som. A tých 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netáhal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Uha, takže oni poznajú Joe'a. Toto vyzerá naozaj zaujímavé. Akože Joe pozná všetkých, akože týchto typcov v meste, čo majú nejaké veľké financie a tak. No, Joey sa nám asi dostal hlboko do mafie, tak sa mi zdá. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joe'em Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joe'em? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský, všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se svlákal s Joe'em, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? Tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha. Jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit.
Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostřílet? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéfe. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořského vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Fajn, tak padej. Počkat, tady to. Áno, tento humor v mafii je fakt dokonale spracovaný, naozaj hrozně se mi to páči, tieto ich frky, čo tu dávajú stále. A my teraz konečne ideme nejakú poriadnu prácu vykonať. A ideme vybrať peniaze na holiča, keď niekto bude robiť problémy. Tak si to s ním proste vybavíme ručne, stručne, tak ako to vy to vyjde. A ideme sa najprv tohoto opýtať. Hele, do vybrať peníze na holiče. A jo, sakra, ja zapomnel. Díky za spolupráci. A, takže tento spolupracoval, hej, dobre. Uvidíme, či budú aj ostatní. Nazdar, Derek chce zaplatiť peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. No, uha, tuto už bude problém, tento už nechce zaplatit. No, tak mu jednu prostě vystrelíme. Tak. Sakra. No, dobré, pojď po mně, daj mi jednu. Jak to ide? Tak to musím držať medzerník, dobre. Áno, zatiaľ sme mali len jeden ručný fight, čiže ešte si trošku musím na to ovládanie zvykať. Tady máš ty prachy. Sem díky, rád, díky. Že si to rozmyslel. Tak, dobre. Už máme dosť prachov, takže ideme vybrať ešte nejaké ďalšie a potom už by malo byť dosť. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. To se spletl, kamaráde. Mne stříhá moje žena. To je moc hezký, ale když pracuješ tady, budeš ostříhaný, když Derek řekne. Aj tohoto musíme zbiť, ale nie. Pozrite, to je taký milý týpek. Ani na nás nebol nejaký hnusný. Počkať, ja idem za nejakým iným, ak to ide. No tak sorry, kamo, musím ťa troška zmastiť. Fajn, fajn, dost. Tady máš ty zasraný peníze. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Zabij tu svini! Uha, okej, okay, tuto už jde na drsňáčku. Tu už jdeme proti nějaké fajné gorile. Ou, kvalitka. No, tak teraz sme dostali, počkaj, nie je to kryť na chvíľu. Bacha, bacha. Ale táto gorila riadne kvalitne znesie. A ešte niekto? Má ešte niekto nejakej skurvenej problém s placením skurvenýho holiče? Fúha, tak Vito sa nám pekne najedoval. Áno, my sme ešte stále v takej fázi tutoriálu, čiže to bol vlastne ako keby tutoriál na také pestné súboje.
A uvidíme, možno neskôr ich ešte využijeme nejako. Ale teraz ideme po naše peniazky. Po naše penízky. To je proste dôležité teraz pre nás. Tady sú prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzý. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Fredymu. Dobré, dobré, takže pojdeme hneď k Fredymu. A dostali jsme dokonca 100 dolarů za to, že jsme to tak dobře zvládli. A všetko nakoniec dobre dopadlo, lebo ešte aj máme, môžeme povedať, že preň ho robíme. My hneď pôjdeme za Fredym, ale ešte som sa tu chcel na niečo pozrieť. Že vraj by tu malo byť vidno Titanic. Neviem, či je to pravda, ale ideme si to omrknúť. To mal byť ten easter egg, ktorý som vám ešte v minulom dieli slúbil. Ale zatiaľ tam nič nevidím, čiže asi to bolo proste len nejaké falošné info. No, vidno tu niečo na obzore, ja ešte troška pôjdem ďalej. Ale neviem, ako ďaleko mi ukazujú textúry. Čiže možno ešte voľačo uvidíme. Áno, vidíte, postupne sa tam objavujú ľudia, ktorých som predtým nevidel, čiže tie textúry mi asi nedovidia nejak ďaleko. No, nič tu nevidím. Ak tu náhodou niekde medzi týmito loďkami malými, čo sú tu, spoznáte Titanic, tak mi napíšte do komentu, lebo celkom ma to zaujíma. Ale asi to teda žiadny easter egg nebude, škoda, no. A možno ešte nejaké iné nájdeme, no. Uvidí sa časom hry. V každej hre sú väčšinou nejaké tie easter eggy 2, 3. Tak možno ešte nejaký objavíme. A ak aj vy o nejakom náhodom viete, tak určite mi napíšte do komentov. Potom si ho pôjdeme spoločne pozrieť. Tak, dobre. A mohli sme to zobrať radšej s našim autom, lebo teraz máme takú dlhú cestu troška. Super, my môžeme aj šprintovať, dobre. Tak si troška pošprintujeme teraz. A teraz máme ísť za Joe'om do nejakého baru, alebo čo to tam je. U Freddyho. Asi má pre nás nejakú novú prácičku, uvidíme. A zaujímavé, teraz som prešiel na červenú a policajti si to nevšimli. Že by to akože neregistrovali, ale myslím, že v Mafii jednotke, keď sa prešiel na červenú, tak to bol problém. No. Tak Mafia 2 asi prešla troška zmenami a už to nie je také prísne. Dobre. Áno, tu sú dva nakladiaky, dokonca tri, tak medzi ne sa nejak prepáme. Sibra. Uha, tak toto som vyfejlil. Tak,
Asi máme po autě, no. Budeme si muset splášit nějaké nové. Sakra. Dá se o nějak otočit? No, asi nie. OK, toto jsem vychýlil prostě. On mi skočil do cesty. A já jsem se nevěděl nějak vyhnout, tak jsem to prostě navalil do stěny. Do stěny. Fú, tak toto je fail. A já jsem si myslel, že ho budeme používat celou hru. Počkat, tak to musí to být zelené. No. No, dáme, toto nie je také zlé auto. Tam je náš prostě kus vytuningovaný. Toto auto si pôjdeme tiež vytuningovať v nabudúcom dieli. V tomto dieli by som ešte rád zistil, čo teda ten Joe od nás chce. Tak to zabočíme. A toto auto sa aj celkom ovláda, dosť sa mu šmíka. To predtým bolo lepšie, sme tam mali všetko už upravené poriadne. No, škoda, no. Som to troška pokašľal. Jaký debil do nás narazil, zapneme ho. Sakra. Rozumím. Ještě po nás jdou aj poliši. A dobré, zdrháme jim. Tak, kvalitně jsme jim zdrhli. A už jsme tu. Joey se tu s námi chce stretnout. Tak vystupíme, počká takto. Áno. Kto vie, či sa do toho baru bude dať potom vojsť stále, alebo len teraz, keď máme túto misiu. Potom sa na to ešte pôjdeme pozrieť. Hej, jak sa vede? Hej, kde si sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino a myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začnem dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej Henry, jak se máš? Ahoj Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej. Mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anilo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Čiže kvalitka, dobré, teraz nás čeká naozajstná práca, takáto mafiánska. A ideme si zobrať nějaké lístky. Samozrejme, nebude to úplne mafiánske, lebo by sme to mali zvládnuť bez zbrane. A pre istotu si ju zoberieme, keby sa náhodou niečo zvrtlo. Uvidíme, ako to pôjde. Zatiaľ nemám ani nejakú predstavu, že ako to urobíme. Ako sa tam vlastne dostaneme. Určite je tam dosť veľa policajtov. No uvidíme. Teraz pozriem sa rýchlo na mapu, že kam ideme. Dobre. Čiže ideme k nejakej pani Márii.
ktoré by nám mala poskytnúť ešte nejaké dodatočné informácie. No a možno potom už budeme vedieť, ako sa tam dostať teda. Počkať, počkať, takto. Ja to tu takto zoberiem po chodníku. Ale bože, vždy keď navolám sú tu policajti, toto nie je fakt už spravodlivé. No počkaj, najprv sa ich musíme striasť ešte teraz, takže si to tu troška obehnem. Masakra, kto nás videl? Sú tam na stope. No, dobre, zdrhli sme im. Áno, ale naozaj, ako zákon schválnosti, vždy keď do niekoho nabúram, tak buď nabúram do policajtov, alebo sú pritom, ako do niekoho nabúram. No, vďaka Bohu. Ja, že sú to už asi policajti. Keď tí ľudia nevedia jazdiť na tých autách, určite mi pchajú do cesty. Teraz musím ísť asi pešo už. Myslím, že sem. Tak, dobre. A kde je byt? A tu má aj menovku pekne, dobre. Tak sa klopeme. Zaujímavé, nebolo tam vôbec počuť zvuk, ale tak aspoň máte titulky. Asi to je nejaký bug. Tak táto hra je už dosť stará, myslím, že to už neupravia. No, dobre no. A tak so zvukom je to zaujímavé, že predsa len čítať titulky. To je také suché mi to príde. A tak... Hádam, je to len jeden prípad, že sa to už nebudú nejak opakovať. Aha, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. No, fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít zadem. Zadní dveře jsou v noci otevřený? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budeme hledat safe, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si typla, je v horním patře. Stejně tak ředitelova kancelář má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. To, co vidíte, to červené na tom tachometri, to je obmedzovanie rýchlosti. Aby sme neprekročili povolenú rýchlosť, čo tu je. Lebo vlastne tá tetka, ktorá teraz nám ide, tak by sa jej to asi moc nepáčilo. Takže takto tomu zabránujeme. Možno potom, keby som ho vypol a prekročil by som rýchlosť, tak by možno bola misia neúspešná. Takže nejdeme to riskovať, takto radšej pomaličky pôjdeme. A už sme vlastne skoro tam. Fajn, tak mě vysaďte tady u nemocnice. Tak to je, odstavíme tak. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slzení. Díky Marie, naschle. A teraz už sa púšťame do tohoto úradu. Čiže mali by sme tam vliesť oknom. A potichu by sme mohli skúsiť nejak nájsť ten safe, uvidíme ako to pôjde. Ja si tu už rovno odstavím auto. A tu nejakou bočnou uličkou by sme sa tam mali dostať. Áno, asi tá je to. OK, tady to prelezeme.
Vito, náš ninja. Dobre, počkať, počkať. Cečkom sa prikrčí. Tá, dobre. A teraz, kde to mám ísť? Nie je to okno? Tu. Á, tu je dobre. Á, pozrite, tu sa mi ukazujú tí nepriatelia, teda vlastne tí strážnici. Sa mi tu ukazujú na karte. Čiže by nemal byť problém nejak potichu ich možno dať. Áno, takto. Áno, kde sú? Nič tu nevidím. Tak, budeme musieť dávať troška pozor, ak nechceme urobiť poplach. Jo, uvěřím tomu, až to uvidím. A teď sa sklidne, ať si môžu dodelať křížovku. Takže křížovku tam rušiť, hej? Kde to sme vošli, počkať. Áno, čiže možno sem nejaký príde, týpek. Uvidíme, počkáme tu chvíľu. A potom, čo som na internete troška čítal, tak by sme tu mali vypnúť alarm, sa mi zdá. Čiže áno, to by mohlo byť celkom dobre. Potom by sa nemohli spustiť žiadne sirény, žiaden alarm by sa vlastne nespustil. No počka, tu sa na to pozrieme. Počkaj, majú tu niekde zakreslený alarm. Asi nie. Máš nejaký plány na víkend? No nič. Jo, budu odpočívat a čumět na televizi. Cože, ty jsi skoupil televizi? Na to si vsaď. Ty vole, vždy to stojí pomalu víc než auto. Jak jsi to mohl dovolit? Marín strejda Lůžu. Kdo tu je? Nikoho tu nevidím. Co málo nám odkázal. Počkat. Ty jsi za to koupil televizi. Toto by se mohl rychle sundat. Tak. Tak. Kvalita. A teraz sa tu troška porozhliadnem. Fú, čo to tu je? Kde som sa to dostal? Nič sa to nedá otvoriť. Asi nie. Tak tí ostatní budú asi hore, tí dvaja. Ale ja sa tu ešte predsa len troška porozhľadím, či tu nie je náhodou niekde ten alarm, že by sa dal vypnúť. Možno tu. Odtiaľ to sme asi prišli, či? No troška sa tu pre istotu naozaj porozhľadám, takto. Á, tady je to možno. Áno, kvalitne, zatiaľ toto vyzerá dobre, takáto tajná miestnosť. Koto, alebo čo to tu je? Čo to tu je, čo to tu je? Áno, troška sa tu porozhliadneme. Kde by mohol byť ten alarm? Á, tu je, pozrite. Fúha. Tak toto je husté. Oddarilo sa nám to. Dobre, čiže musíme ísť teraz späť a nejak potichučky. Ešte nejak musíme sa postarať o tie stráže a potom by to malo byť v poriadku. Myslím, že je dokonca za to ešte achievement, čiže možno aj ten získame. A ak nie, tak proste zoberiem moju pištolku a všetko tam vystrieľam. Aj tak sme... Aj tak ešte dostaneme proste veľa peňazí, no. Tak to tu netreba netlačiť na pílu. A kde? Kde sú? Kde sú? Nikoho tu nevidím zatiaľ. Tu na náhornom poschodí mi ukazuje tú šipečku. O sakra, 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 nie, doma vidí. Tak, doma vidí.
já jdem radši zpět. Nikoho tu nevidím, kdo by ma mohl vidět. Jsem dnu. Možno. Tak, tady to půjdeme. Krutci. Ano, toto mi moc nejde. Aj v Elder Scrolls 4 jsem s tímto mal problém. Prostě mi to nějak nešlo. Čiže to musíte... Do prdele, budu potřebovat klíč. Maria říkala, že ho má ředitel u sebe v kanceláři. Tomu musíte trošku se to ospravedlnit, nejde mi to. Fúha, ale jak se mám teraz je dostat do té kanceláře? A počkat, počkat, tam je ten strážník. Že ho tu tak kvalitně odkalím. Aha, takto. Kvalitka, dobré. A je dole. Tak, teraz už len ten poslední. A kde by mohl být? Ten bude asi někde dole. Aspoň takto tu vidím na kartě. Alebo, nevím, uvidíme. Každopádně, takto, tak, dobré. A ne, počkej, tu z toalety. Dobré. O, sakra, tam svítí na nás, viděli jste to? Že my si to takto musíme obehnout. A nějakou potichučku dát dole. Fú, ale tak toto je naozaj sem stealth akcia, toto som nečakal tu na. Jojojoj. Ale naozaj baví ma to celkom zaujímavá misia, že sa to dá všetko urobiť aj takto potichučky tu. Čiže bez nejakého naozajstného násilia. A keď neviem, či sú teraz mŕtvi alebo omráčení. Predpokladám, že budú asi mŕtvi. Čiže tých 600 dolárov nedostaneme, ale aspoň achievement by sme za to mohli dostať. Čiže dobre, asi chcem, nie počkať. Kde je tá kancelária teraz? To asi tiež nebude kancelária. Tady je kancelář ředitele, klíče by tady měly být. A super, tu to bude. Fajn, klíč mám, teď se musím dostat k sejfu. OK. Pri tom sejfu sme už vlastne aj boli. Len nám tam napísalo, že proste potrebujeme ešte kľúče k nemu. Tak, teraz ich už máme. A teraz, kde bol ten sejf? To je zle. Tunak nebol. No, teraz tu zase neviem nájsť sejf, čiže tu trošku budem troliť. A nie, tu je nakoniec, dobre, máme ho. OK, otvor to, šéfe. Aha, teraz mám dostať vodu, čiže kade by sme mohli ísť? Tady je to. Úha. Áno, nespustil sa nám ani žiadny alarm, čiže naozaj kvalitne sme to porobili, všetko, úplne v pohode. Teraz si nás už nikto nesmie všimnúť. Fú, troška som spadol, no. Áno, teraz prelezeme tady, kade sme prišli. Tak, dobre. Poď mi to, poď. Zvižne. A tu sa nám tá hra už aj uložila. Čiže ja si to tu tiež ukončím a vidíme sa zase pri ďalšom dieli. Čaute, čaute.